Poslucháci, pozdravujem vás. Možná niektorí ste tiež na dovolenke ako ja, pretože dovolenku som si zaslúžil a hlavne pred týmto projektom, ktorý nás čaká v septembri. Na poslednú chvíľu som musel nabrať síly, aby som to všetko zúročil na javisku Istropolisu, kde budem účinkovať v úlohe Franca v muzikáli poprvýkrát, priznávam sa. Doteraz som nemal možnosť v tomto žánri, ktorý je tak populárny všetko vo svete, sa prísnuť. Ak dobijem aj tento žáner, tak nenadarmo som žil. A zúročenie toho celého, čo som sa naučil na činohre, alebo v rozhlase, alebo vo filme, v televízii, keď sa prejaví v tomto muzikáli, tak myslím si, že to bude vyvrcholenie celoživotnej kariéry. Mňa od tejto úlohy neodradí nič. Teším sa na vás. Prídite medzi nás, aby ste sa poučili, aby ste sa zabavili, aby ste ocenili naše snaženie, ktoré sme sa snažili celé toto leto zúročiť do tohto výsledku, ktorý určite nepochybne sa dostane. Prejďte, neodradujete. Začína šaj, už začína šaj.